Vítam vás na kanáli Život v srdci a spolu sa pozrieme na témy, ktoré nám pomáhajú lepšie porozumieť sebe, svojmu telu, prírode a svetu okolo nás. Pokúsime sa nájsť praktické návody, ako žiť vedome, pokojne a v súlade so sebou. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá ovplyvňuje životy nás všetkých. Porovnávanie sa s inými. Hodnotenie seba cez úspechy druhých a hlavne ako sa tým dostávame do pocitu nedostatku, smútku alebo roli úlohy obete. Mojím cieľom je pomáhať tvoriť dobro, jednotu a prosperitu, aby sme žili vedome, zdravo a v súlade s prírodou. Poďme už k spomínanej téme. Porovnávanie sa, hodnotenie iných, život v minulosti a budúcnosti, obetovanie sa, hojnosť versus nedostatok, aj o tom všetkom budeme hovoriť. Fakt je, že často si neuvedomujeme, že tým, že sa sústredíme na to, čo nemáme, vytvárame si stres a nepohodu sami sebe. A hlavne si vytvárame nedostatok do nášho života. Dnes si spolu povieme, prečo niektorí ľudia, ktorí žijú v hojnosti, ju dokážu ešte prehlbovať a prečo tí, ktorí žijú v smútku a nedostatku, často zažívajú ešte viac nedostatku. Nebudeme sa súdiť, ale uvedomíme si mechanizmy a nástroje, ktoré nám pomôžu žiť vedome a v hojnosti. Na úvod iba poznámka na uvedomenie si, že nežijeme v nedostatku, ale iba v nevedomosti a v zabúdaní na to, čo všetko máme. A to nás vedie k porovnávaniu. Začnime teda porovnávaním sa. Koľkokrát sme sa pozreli na niekoho iného a povedali sme si, prečo ja nemám toľko šťastia, toľko hojnosti, taký skvelý život, čo oni majú. O čo som horšia ako tí druhí. Veď žijem čestne, statočne, no asi to je osud. Venujeme týmto myšlienkam celé hodiny a možno si aj uvedomíme, že máme zdravie, ale naša myseľ nás usmerní, veď to majú aj oni, ale čo nemáš ty a oni majú. Keď sa sústredíme na to, čo nemáme, hodnotíme, porovnávame seba cez životy iných. A presne tu vzniká ten pocit nedostatku, frustrácie a smútku. Mali by sme si uvedomiť, že každý z nás má takúto chvíľku a nie je na tom naozaj nič zlé, ak sa dostaneme do takejto situácie. Dôležité je uvedomenie si tejto myšlienky a nezotrvanie v nej, pretože sa dostávame do úlohy obete a ľútosti, dávame energiu tomu, čo nemáme, naše myšlienky, obrazy v mysli a slová, vyslovené aj nevyslovené, či tomu veríme alebo nie, sa zmotňujú. Dostávajú sa do reality, našej nedostatkovej a všímame si ich viac a viac si všímame to, čo nemáme a to vlastne tvoríme. Aj tam hore je nejaký rozprávkový džin, ktorého úlohou je plniť nám želanie. Tak je asi zanepráznený tvorbou toho, čo nemáme a tvorbou toho, čo majú tí druhí. A je tam ten pokyn, rozkaz šéfe, ty nemáš a oni majú. Potrebné je uvedomiť si, že tu na tomto svete je úplne normálne a prirodzené, že máme starosti. Že si robíme starosti, lebo žijeme v duálnom svete, kde sa strieda noc a deň, zima a leto, kde poznáme radosť aj smútok, zdravie aj chorobu, lebo keby neexistoval ten protipol, tak by sme ani nevedeli, že niečo máme. Ak by neexistovala noc, tak by sme si neuvedomovali, že práve teraz je deň. A ako vyzerá noc? Ak by neexistovala choroba, tak by sme si neuvedomovali, že sme práve teraz zdraví. Ak by sme nemali starosti, ani by sme nevedeli, čo je to bezstarostný život. A verte, že každý z nás má nejaké starosti. Otázne je, akú hodnotu tým starostiam dávame, ako dlho sa so starostiami zaoberáme a žijeme v nich, a niekedy úprimne povedané, bez starostí by sme si život nevedeli ani predstaviť. Lebo v dnešnej dobe, kto má starosti, ten žije. Verte, že každý má starosti a niekedy máme pocit, že starosti toho druhého sú menšie ako tie naše. Že problémy toho druhého sú menej podstatné ako tie naše. Ale aj opačne. Že ten druhý je na tom podstatne lepšie ako sme my. Toto všetko vzniká z toho, že sa porovnávame a dávame tomu pozornosť. A nežijeme svoj život, ale život toho druhého, pretože my vieme lepšie, ako ten druhý na tom je. Verte či neverte,
Ak by sme sa všetci zhromaždili v jednej miestnosti a rozhodli sa zabaliť svoje starosti do papiera, previazaného rovnakým povráskom, a dali do stredu miestnosti ako prejav odovzdania všetkých starostí a problémov, ktoré máme, a mali možnosť si vybrať hociaký iný balík iného človeka, verte, že každý z nás by siahol po tom svojom balíku. Prečo? Pretože najlepšie pozná svoj život, svoje radosti a starosti, pretože starosti, radosti a nepohoda toho druhého je niekedy ukrytá, neprejavená, lebo každý z nás hrá nejakú rolu, nejako sa správa doma, nejako v práci, nejako na ulici, v obchode, ale iba my sa poznáme najlepšie a vieme, ako to v realite je, čo nás bolí, páli a čo nás teší. Toľko asi na úvod témy, porovnávanie, a pokračujeme ďalej v tejto téme. Skúste si teraz predstaviť jednu jedinú situáciu, keď ste sa cítili horšie, pretože niekto iný mal alebo stále má niečoho viac ako vy. Viac príležitostí, viac zdravia, viac majetku, viac dobrej nálady, čohokoľvek. Vôbec nie je dôležité prehrať si celý dokonalý scenár, čo ten druhý má a čo ja nemám. Stačí skutočne iba malý okamih, aby sme ten okamih zaregistrovali a zacítili niekde na svojom tele. Aby sme zaregistrovali, že skutočne ja som niekde inde ako tá druhá osoba a štve ma to. Nezdá sa mi to férové, ako to robí, že ja som takto a tá druhá osoba úplne je niekde inde a je podstatne na tom lepšie ako ja. Skutočne je len otázka, akú váhu porovnávania dávate. Nie každý môže ísť z extrému do extrému, ale každý z nás má moment, keď sa vidíme ako niečo menej cenné ako nejaký chudák a ten druhý je na tom lepšie. Skutočne stačí iba veľmi rýchla predstava a uvedomenie si, kedy takto myslíte. Určite tá vaša predstava sa prehráva ako nejaký film na plátne. Vidíme seba, aj tú druhú, lepšiu osobu, ako sa smeje, prekypuje šťastí. A na druhej strane sme my, ako tížko závidíme a možno smútime a možno sme sklamaní. Scénka ako z filmu, a čo stačí urobiť? Iba zastaviť ten film a prerušiť túto predstavu, a stačí na to iba niečo úplne jednoduché, a to nádych a výdych. Týmto jedným jediným momentom sa dostávame do prítomného okamihu, do momentu uvedomenia si dychu nášho vlastného. Skutočne stačí iba dýchanie a uvedomenie si a povedzte si v duchu alebo nahlas alebo pošepky: uvedomujem si tento pocit a nechcem, aby ovládal môj život. To je to obrovské uvedomenie. Vedieť si všimnúť tento moment je prvý krok k slobode. Ak náš vesmír, univerzum, nazvime to ako chceme, nereaguje na chcem, nechcem a navyše nepozná predponu nie, to ste už asi počuli. Ak hovoríme to, čo nechceme, do vesmíru sa dostáva echo, ozvena, nechcem. A preto je naozaj veľmi dôležité veľmi rýchle nahradiť ten pocit našim vrúcným želaním, to, čo chceme. Jediné skutočné naše úprimné želanie je, aby sme dýchali a aby nám bylo srdce. Ako základné znaky prejavy toho, že žijeme. Ak práve v tomto momente, ak si nedokážeme spomenúť na nič, čo by sme si mali želať a za čo by sme mali byť vďační, tak minimálne za to, že dýchame, za to, že nám bije srdce, že sa dokážeme pohybovať, máme strechu nad hlavou. Vyberte si skutočne čokoľvek, čo s vami rezonuje, len aby ste sa odpútali od momentu porovnávania sa a preladili sa na vďačnosť. Pretože vďačnosť priťahuje hojnosť a je prejavom hojnosti. Nie je to o tom, aby sme sa zmenili cez porovnanie, ale aby sme si uvedomili svoju vlastnú hodnotu. Žijem, teda som. Dýcham a bije mi srdce. Ďalším mechanizmom, ktorý nás drží v nepohode, je žitie v minulosti. Zranenia, strata, nenaplnené očakávania, sklamanie, ponižovanie, pocit menejcennosti. To všetko môžeme nevedome nosiť so sebou, lebo sme to zažili vo svojej rodine, v rannej mladosti, alebo nedávno, lebo sme to zažili v škole, v práci, kdekoľvek, kde sme boli. Možno tento pocit je výsledok nášho konania
Vedzte, že vždy konáme a rozhodujeme sa v tej situácii, ktorej sme, najlepšie ako vieme, na základe našich skúseností a znalostí. Každé rozhodnutie je to najlepšie v tom momente, kedy sme sa práve rozhodli a nachádzali sme sa. Ale môže sa stať. Môžeme sa zaseknúť v myšlienkach typu keby sa to stalo inak, alebo keby som mal viac šťastia, keby som nebol sa tak rozhodla. Keby som sa narodil v inej rodine, v inej krajine, v inom štáte, na inom kontinente, v inej dobe, keby som mal viac príležitostí a podobne. Toto všetko, keby, nás dostáva do role obete. Veľmi dobre vieme, že minulosť nezmeníme, už sa to stalo a neodstane. Možno práve teraz sa nám zdá to naše rozhodnutie v minulosti nezmyselné, ale všetko ukáže len čas, aký to malo alebo bude mať význam pre nás a vlastne nikto. Nikto z nás nemá čarovnú guľu, do ktorej by sme sa vedeli pozrieť a pozrieť si ten osud, ako by sa nám vyvíjal, keby sme sa bývali rozhodli nejako inak. A možno by sme boli prekvapení pri takomto pohľade a zostali by sme vďační za to, čo sa nám udialo. Veľmi podstatné je uvedomenie si, že naša minulosť, to, čo sme zažili, je len naša spomienka, naša skúsenosť, ktorá pre nás častokrát je požehnaním pre našu prítomnosť a samozrejme aj pre budúcnosť. Skúsme si teraz krátke cvičenie. Zatvorte oči a predstavte si jednu minulosť. Minulosť, ktorú stále nosíte so sebou. Stále sa k nej vraciate do minulosti, znova a znova si premietate tú istú scénu, ktorú ste zažili. Robíte si možno výčitky, toto sa nemalo stať, toto mi nemal povedať, toto som mohol povedať úplne ináč, úplne inak som mal urobiť. Sklamala ma tá osoba, ublížila mi, hneváte sa na seba alebo sa hneváte na ľudí, na okolnosti. Je úplne jedno, aká to bude minulosť, aká to bude vaša spomienka, ktorá vám spôsobuje smútok, úzkosť, strach, pocit zlyhania, prehry. Znova je potrebné iba venovať pár minút, zlomok sekundy na premietnutie scénky z minulosti a zažitie opakovanie tej emócie, ktorá vás sužuje, ktorá nám možno zviera srdce alebo rozochveje žalúdok. A dovoľte si iba povedať, a znova som tu v minulosti. To znamená, že uznáte tú minulosť, tú skúsenosť, ktorú ste mali, ale už nie som definovaný minulosťou. Som tu a teraz. Prežil som to a je to moja spomienka. Konal som v tom období najlepšie, ako som vedela. A idem ďalej, pretože ja som tvorca svojho nového príbehu. A znova je tu potrebný moment uvedomenia si, kde sa so svojimi myšlienkami nachádza. Aké emócie zažívam. Uvedomiť si tie myšlienky a nerozvíjať ich ďalej. A ako to vieme urobiť? Znova. Naším liečivým dychom. Áno, náš dých je liečivý. Nádych a výdych. Dostaneme sa do momentu prítomného okamihu. Dýcham a teda som. Počúvanie tlkotu svojho srdca. Priložením ruky na srdce. Bije mi srdce a teda žijem. Každý moment, ktorý prežívame, môžeme použiť na uzdravenie a vedomé rozhodnutie, ako chceme reagovať dnes. Či sa rozhodnem byť uväznená v minulosti, alebo žiť pre prítomnosť. A zostaňme pri sledovaní dychu a tlkotu srdca tak dlho, ako sa len dá. Neuškodí nám to, práve naopak, uzdraví nás to. Podobne nám môže spôsobovať stres a úzkosť aj žitie v budúcnosti. Strach, robenie si starosti, čo bude, ak bude, že nebudeme mať niečoho dosť, že nám niečo unikne, že život nie je spravodlivý, že sa niečo pokazí, že nás niekto opustí, sklame, že prídeme o prácu, že nebudeme mať kde bývať, čo jesť, že príde nejaký vojnový konflikt, nejaká choroba, čokoľvek, čo vo svojej podstate si neželáme, iba sme z tej predstavy vystrašení. Niekedy to môže začať úplne nevinne. Jeden impuls strachu a obavy z budúcnosti a spravíme z toho celý príbeh, na konci ktorého ani nebudeme vedieť, či je to iba naša predstava alebo blízka skutočnosť. Lebo nášmu mozgu je úplne jedno, či je to spomienka na minulosť, čo sme zažili, alebo iba naša predstava. Pre náš mozog je to skutok, ktorý sa stal, hlavne keď tomu dávame emóciu.
A verte či nie, za deň máme viac ako 65 000 myšlienok. Aj myšlienky strachu z budúcnosti a 99% týchto myšlienok, tohto strachu a týchto scén sa vôbec nenaplní. Prežívame ich v našej hlave, zažijeme tú predstavu, ten scenár, vyvoláme emócie strachu, úzkosti, stresu. A často pri plánovaní budúcnosti sa porovnávame aj tu. Vidíme, že iní majú viac úspechov, majú viac šťastia, viac hojnosti, robíme si starosti, čo robím ja zle, ako to zmením, čo robí tá druhá osoba lepšie ako ja. A máme obavy, že sa nám to nepodarí, akokoľvek, keď sa budeme snažiť. A vtedy si myslíme, že my nemáme šancu, že sme menej cenní, že sme sa nenarodili pod šťastnou hviezdou, že neexistuje jeden jediný dôvod, prečo by sa to malo podariť práve nám, že nie sme na to povolaní, že to nedokážeme, neveríme si, že nemáme toľko kontaktov alebo toľko príležitostí ako tí druhí. Verte, že strach, obavy a úzkosť sa nekamarátia s hojnosťou takou, akú si želáme. Respektívne dostávame hojnosť, ale toho, na čo myslíme, o čom rozprávame a čo cítime. Čo vidíme v našej predstave a vo svojej podstate je to práve to, čo nechceme, lebo tomu venujeme pozornosť. A znova, ak sa pristihneme pri myšlienke na svoju budúcnosť, ktorá nie je v súlade s tým, čo si želáme, alebo sa pristihneme pri myšlienke, že sa porovnávame a sami sebe akoby nedoprajeme, lebo tam máme ten pocit menej cennosti, znova je potrebné dostať sa do prítomného okamihu. To je najlepší liek. Nepokračovať v myšlienkach ďalej, iba sa zastaviť. Stopnúť ten scenár, stopnúť ten film predstavivosti a položiť si sám pre seba otázku. Človeče, skutočne tomuto veríš a toto si skutočne želáš? Odpovedzte si úprimne áno alebo nie. A ak si to neželáte, tak zmente pohľad na obraz na plátni. Pustite spätný chod alebo jednoducho iba zmente scénu na novú, na tú, čo si želáte. Pozerajte na seba a žite tú emóciu, ktorú si želáte. Stačí skutočne tak málo. Spozorovať túto neprospešnú myšlienku ohľadne budúcnosti, uvedomiť si ju, stopnúť a nahradiť niečím novým. To, čo skutočne si želáme. A znova nám pomôže sústredenie sa na dých. Iba krátka poznámka, že ľudia, ktorí žijú v hojnosti, sa na budúcnosť pozerajú otvorene. Ľudia sú potom nastavení na úplne inú energiu a typ hojnosti. Znie to až neuveriteľne, ale hojnosť nie je len hojnosť v pozitívnom zmysle slova, ale aj v tom neprospešnom. A skutočne priťahujeme najskôr hojnosť teoreticky a potom aj v realite, a aký typ hojnosti priťahujeme, to skutočne záleží len na nás. Takže tí ľudia, ktorí tú hojnosť, ktorú im závidíme, zažívajú, tak oni naozaj sú mentálne nastavení na energie myšlienok, na tú hojnosť, ako ju tvoria. A my sme nastavení na energiu hojnosti nedostatku, tak my tiež tvoríme ten svoj nedostatok. Ak sa sústredíme na príležitosti, tvorivé riešenia a na to, čo môžeme mať, zažívať, kým sa môžeme stať, takéto príležitosti k nám si potom aj pritiahneme. Ak sa budeme stabilizovať v emóciách nedostatku, utvrdzovať sa v nich, tak aj tento nedostatok sa prejaví v našej hojnosti, v našej realite a budeme mať hojnosť ale tohto nedostatku. Skúste si teraz položiť jednoduchú otázku. Čo môžem urobiť dnes, aby som podporil svoju budúcnosť, ktorú chcem žiť? Minimálne, čo môžeme urobiť, môžeme stopnúť negatívnu, neprospešnú predstavu a slobodne sa nadýchnuť. A vydýchnuť. Všetko, čo si v skutočnosti neželáme. Tým sa oslobodíme a pri ďalšom nádychu sa nadýchneme novej želanej predstavy. Je to tak jednoduché, ale to neznamená, že je to aj ľahké. Potrebujeme sa rozhodnúť a potrebujeme konať. A musíme tomu veriť. Verte, že naša myseľ bude mať x dôvodov, prečo nás chce udržať v tom známom prostredí, kde sa cítime ako obeť, či už z pohľadu minulosti alebo z pohľadu budúcnosti. A práve to je ten kľúčový moment. Uvedomiť si neprospešnú minulosť, neprospešnú budúcnosť
Nedať tej predstave silu, stopnúť ju v zárodku a nahradiť niečím novým. Ak to budeme praktizovať denne niekoľkokrát, alebo vždy, keď sa pristihneme pri niečom neprospešnom, naša myseľ si na to zvykne a nebude nám robiť prieky. A ak nebudeme trénovať, budeme tvoriť hojnosť práve toho, čo si neželáme. Takže tam musí byť obrovská dávka sebadisciplíny. Teraz sa spolu pozrime na princíp hojnosti a nedostatku, pretože nie je hojnosť ako hojnosť. Zvyčajne si spájame so slovom hojnosť dostatok. Aj keď v realite je hojnosť aj v ponímaní nedostatku. Ak si predstavujeme nedostatok niečoho, tak máme doslova a do písmena dostatok hojnosti toho nedostatku. Keď hovoríme o hojnosti, to neznamená, že ignorujeme realitu a naozaj každý z nás má nejakú hojnosť vo svojom živote, že nie v čomu dávame energiu ako energiu nedostatku a chceme si pritiahnuť tú hojnosť, to ešte neznamená, že tú realitu, ktorú teraz zažívame, nejakým spôsobom ignorujeme. A to, že máme hojnosť niečoho, tak častokrát prehliadame. Lebo to berieme, že to niečo normálne, niečo prirodzené. Presne rovnako, ako keď máme dostatok vzduchu na dýchanie, si to ani neuvedomujeme, ako môžeme slobodne dýchať. Hojnosť určite, alebo vnímanie hojnosti nie je o ignorovaní reality. Je to vyslovene vedomé sústredenie sa na to, čo máme a uvedomenie si hodnoty toho, čo už existuje v našom živote. Už som spomínala, že nie je hojnosť ako hojnosť. Aj hojnosť má svoje dva póly, hojnosť prosperity a hojnosť neprosperity, nedostatku. A toto je potrebné si hlboko uvedomiť. Hojnosť nedostatku vzniká, keď sme fixovaní na to, čo nám chýba. Potom sa porovnávame, cítime sa ako obeť, ako menejcenný a znova sme pri nastavení našej mysle. Ak sa cítime ako obeť, necítime dostatok toho, čo máme, tak následne toto vytvárame a vytvárame teda viac nedostatku, pretože energia a pozornosť idú tam, kde sa sústredíme. V tomto momente by sme si mali osvojiť takú praktickú radu a to je, že každý deň si pripomeňme 3 veci, za ktoré môžeme byť vďační. Aj keď nám tie 3 veci pripadajú úplne prirodzené, tak si len skúsme vymenovať 3 veci. Určite ich máme podstatne viacej. Túto vďačnosť by sme nemali prejavovať len tak zo smutku, ale skutočne z toho uvedomenia. To je spôsob, ako vedome meníme pozornosť a tým teda aj energiu, ktorú do života priťahujeme. A čo je podstatné ale povedať, že keď prejavujeme vďačnosť, tak neberme tento prejav vďačnosti povrchne, bez nejakej emócie, len ako niečo, čo je povinnosť vymenovať 3 prejavy vďačnosti. Skúsme si vybrať také vďačnosti, ktoré dokážeme aj precítiť každou svojou bunkou svojho tela. Pomôžeme si otázkou, čo by sa stalo, keby to, čo teraz mám, a beriem to ako samozrejmosť, čo by sa stalo, keby som to stratila. Ak to takto precítime, tak potom prejav vďačnosti nebude povrchný. Ako príklad by som mohla spomenúť môj osobný príbeh. Mala som pred nejakými 10 rokmi zlomenú nohu. Následne bola operácia, nemožnosť chodiť, pripútanosť na lôžko, odkázanosť na iných ľudí a uvedomenie si toho pocitu bezmocnosti. Mnohí z vás to aj poznáte zo svojho života v nejakej inej podobe. A tento pocit bezmocnosti bol nakoniec vystriedaný pocitom vďačnosti, že aké je to úžasné, že práve teraz, v tomto momente môžem chodiť, ísť kam chcem, kedy chcem. Pocit vďačnosti za nohy, ktoré ma nosia toľko rokov, kde len potrebujem. Pamätám si, že v tom čase, keď som chodila na rehabilitáciu, tak rehabilitačná sestra pri cvičení upriamila pozornosť na vďačnosť pre zdravú nohu, ktorá suplovala častokrát tú chorú nohu. A bolo to pre mňa dosť emotívne precítenie. Dôvodov prečo a za čo sme vďační si môžeme nájsť tisíce. Základ je, aby ten prejav vďačnosti bol podfarbený emóciou a potom to bude taká skutočná vďačnosť, nie iba hraná, ktorá bude priťahovať hojnosť želaného stavu. V tomto momente si zhrňme, čo sme si doteraz prebrali. Prestaňme sa porovnávať s inými. Každý z nás je iný, má iné podmienky. Nikto nie je rovnaký, každý je jedinečný.
Neporovnávajme sa s inými, hlavne v prípade, ak tam vznikajú tie neprospešné emócie. Ak tí druhí pre nás sú vzorom, motivátorom a cítime tam emócie šťastia, úspechu, príležitosti, žičenia, je to úplne nejaký iný druh porovnávania sa, úplne nejaký iný druh tvorivej energie. Nezasekávajme sa v minulosti. Minulosť nezmeníme, to veľmi dobre vieme, skutok sa stal, ale učíme sa z tejto minulosti. Je to naša skúsenosť, náš zážitok a vieme sa naučiť urobiť niečo nové, príbeh. A my nie sme tá minulosť, my nie sme ten neúspech navždy. Neupínajme svoju pozornosť ani na budúcnosť, lebo budúcnosť je neistá. Môžeme si pripraviť x scenárov, nastane x prvý scenár a je dôležité myslieť na to, čo si želáme, tvoriť náš zámer a našu víziu. Myslíme na to, čo si želáme, nie na to, čoho sa obávame, ale tvorme ju vedome, tú našu budúcnosť. Ak si niečo želáme, a to je veľmi dôležité, tak si želajme od konca. Čo to znamená? Zo stavu, ako by sme to, čo si želáme, už mali. Kto sme, čo cítime, ako sa cítime, kde sa nachádzame, čo robíme, prežívame, aké emócie, radosti, úspechu a hlavne buďme vďační skôr, ako sa to stane v realite. Pretože ak iba niečo si budeme želať, chcieť, hovoríme z pocitu nedostatku, lebo to ešte nemáme, a hovoríme si, že budeme vďační až potom, keď sa nám to splní, tak je to iba želanie a je to iba snívanie a nikdy sa nám to nesplní. My vždy musíme byť vďační skôr, ako to nastane v našej realite. Rozhodne vďačnosť je nástroj, ktorý mení náš postoj a život. Vďačnosť nie je povrchná. Ak je povrchná bez emócie, tak nie je to skutočná vďačnosť. Ku každej vďačnosti musíme pridať dávku emócie. Každá vďačnosť musí byť precítená každou bunkou nášho tela, pretože bez toho to nejde. Uvedomenie si, čo mám práve teraz a na okamih predstava, čo by sa stalo, keby som to stratila. A byť vďačný skutočne za to, čo máme. Nebojme sa byť vďační aj za neprospešnú skúsenosť z minulosti. Aj to je bod, ktorý prispel k tomu, že sme tam, kde sme dnes. A zapamätajme si, že minulosť je naša skúsenosť. My nie sme minulosť. My sme tvorca svojho života a preberáme za svoj život plnú zodpovednosť. Nikto druhý nie je zodpovedný za náš život, iba my. My na základe toho, ako so sebou komunikujeme, ako sa cítime, čo vidíme, ako myslíme a ako konáme. V jednoduchosti je krása a preto je potrebné, aby sme budovali nezávislosť. Nezávislosť od techniky, od nejakých sprievodcov, terapeutov, všetko máme vo svojich rukách, vo svojej mysli, v srdci a v dychu, pretože vieme, že dých je liečivý. Keď si uvedomíme, ako dýchame a sme vďační za každý náš nádych a výdych, vieme sa preniesť do sveta pokoja, do vlastného vnútorného priestoru a vieme počúvať hlas svojho srdca. A srdce s nami nevyjednáva. A naše srdce presne vie, čo potrebujeme a čo je pre nás vhodné. Preto aj názov tohto kanálu je Život v srdci. Každá myšlienka, ktorá nás prináša do nepohody, ktorá s nami vyjednáva, ktorá nás pokúša, uvádza do nepohody, je potrebné ju iba rozpoznať. A možno, že aj privítať a neodsudzovať. Lebo naša myseľ a náš rozum nás chce iba chrániť. Ale nie každá ochrana je pre nás prospešná. Každá myšlienka, ktorá nesúznie s našim dychom a s našim tlkotom srdca, je neprospešná. Treba ju vždy stopnúť, predýchať, uvoľniť sa a nahradiť novou prospešnou myšlienkou. Je to až príliš jednoduché, by som povedala, ale to, čo je jednoduché, nemusí byť ľahké. Aby sa to stalo ľahkým, potrebujeme na to vlastnú disciplínu. A tak sa iba zastavme, nadýchnime sa a vydýchnime. Položme si ruku na svoje srdce, aby sme cítili život v sebe a zastavme sa na okamih a spýtajme sa. Čo práve teraz cítim? Na čo myslím? Som v minulosti alebo v budúcnosti? A buďme k sebe úprimní. Počúvajme hlas svojho srdca. Párkrát sa nadýchnime a vydýchnime, započúvajme sa do tlkotu svojho srdca, precíťme vďačnosť a minimálne si uvedomme,
Vďačnosť za to, že sme, že dýchame, že nám bije srdce, že cítime naše telo, ako sa dotýka podložky, kde sedíme, že si dokážeme uvedomiť naše telo, naše ruky, nohy, vieme s nimi pohýbať, za to, že vidíme, za to, že cítime chuť jedla, že vieme piť, že máme jedlo na stole, vodu, že máme kde bývať, že nám tečie voda vo vodovode, že ju máme studenú aj teplú, že máme perinu, posteľ, vieme zapnúť svetlo. Toto sú všetko prejavy vďačnosti. Ak táto téma s vami rezonovala, budem veľmi rada, ak budete sledovať kanál Život v srdci. Na kanáli nájdete podobné videá, ktoré vám pomôžu lepšie pochopiť seba, svoje telo a rytmus života. Ak máte otázky, názory, postrehy, s niečím nesúhlasíte, súhlasíte, napíšte mi do komentára. Rada si prečítam vaše myšlienky a môžeme sa spoločne zamyslieť nad tým, čo pre nás všetkých funguje. Cieľom týchto videí je tvoriť dobro, jednotu a zdravú energiu, aby sme podporovali rozvoj mysle, zdravie tela a tvorbu lepšieho sveta. Keď dávame pozornosť negatívnym interpretáciám alebo strachu, dávame im aj energiu. Preto je dôležité držať sa pravdy, logiky a prirodzeného rytmu a tým vytvárať pozitívnu realitu pre seba i svoje okolie a vytvárať lepší svet. Uložte si toto video, aby ste sa k nemu mohli kedykoľvek vrátiť, vždy, keď pocítite nedostatok alebo smútok. Nech je to pripomienka, že hojnosť začína od nás a od našej pozornosti a od nášho rozhodnutia a od našej sebadisciplíny.